Ahojte, prinášam vám informáciu o pripravovanej augustovej akcii na kompozitné podlahy Roko. Jedná sa o podlahy hrúbke 5 mm, prípadne objednania s podložkou 5+1, komerčná záťaž 34, vhodné na podlahové kúrenie s priznanými 4 hranami z každej strany, pôvodná cena a z tej bude zľava ešte 10% dole. Čiže s podložkou za nejakých 27,89 €, čo je úplne super cena. Tak neváhajte nás navštíviť.